je to len veľmi úspešný biznismen. Otlačok prsta. Najvyššie bezpečnostné opatrenie, keď niekto vyberá naraz veľkú sumu. Calvin Spitz včera vybral z účtu 2 milióny v hotovosti. Ruku neodhryzli ostré zuby prasaťa, ale človek chirurgickou pílkou. Potreboval len palec. Pomocou neho sa dostal do banky. Musel vyzerať presne ako on. Nechce ho len imitovať. Chce sa ním stať. Vražedné Miami. V nedeľu o 22. na Wow.